No konečne. David, počuj, neruším ťa? Čau, nie, hovor. Potrebujem ťa tu v nemocnici. Priviezli nám haváriu a nemám tu skoro nikoho. Je to súrne, čo? No áno, Doriti, tak asi je to súrne, inak by som ti nevolal, nie? Prepáč. Vieš čo, ty mne prepáč, nechcel som na teba takto vybehnúť. Ale skrátka je na to, je toho veľa. Jasné, chápem. Vieš čo, ale ja som práve teraz v Košiciach, mrzí ma to. Trvalo by niekoľko hodinky, by som sa vrátil naspäť. Jasné, chápem. Vieš čo, kašli na to, čau. Čau. Doriti. No čo, nič? Nič. No a čo, Vlk? Odišiel na pohreb svojej ženy. A Jakub? Jakub odišiel s Adrianou. Zobrali si neplatené voľno. Pochybujem, že sa sem do tohto vrátia. No nič, sme tu len ty, ja, Alica a Vrabec. No ale toto my nezoperujeme. Bolí ťa to? Dosť. Prejdi sa tam a späť. Dobre, sadni si. Počúvaj, ty si fakt hral hokej? Rýpeš, čo? Dobre, budeme potrebovať MR-ko. To vybavíme. Tu ste. Pán Gáborík je mi veľkou cťou. Paulina, Marková, ja som tu niečo ako krk, čo hýbe hlavou. Alebo pre vás čiarový rozhodca. V každom prípade chcela som sa opýtať, či by som si vás mohla odfotiť všetkých troch. Bolo by to skvelé promo pre nemocnicu. Jasne, nie je problém. Sadkajte si. Už sme, pani doktorka. To je skvelé, že náš najlepší tím, Peter a Eva, má hneď na začiatok takéhoto klienta. Ďakujem. Ešte niečo, pani Marková? Môžeme sa vrátiť k tomu kolenu? Koleno? Samozrejme, áno, pracujte. Ja bežím, ale ešte sa určite uvidíme. Dávajte pozor, idete ako tam. Prepáčte, pán primár asi nevidel ceduľku na dverách nevyrušovať. Nie, pán primár bol natoľko drzý, že sa na tú tabuľku zvysoka vysral. Dobrý deň. Potrebujem vás na operácii hneď teraz. Ale žiaľ, my máme pacienta. No ja mám dve pacientky v ohrození života, ale ak ste chceli byť na pracovisku, kde sa budete pretrčať s celebritami, tak to vám váš svokor mal kúpiť nejakú menšiu kliniku, a nie nemocnicu. Inak neberte to osobne, ja som váš veľký fanúšik. Pohode. Prepáč, Mario, my sa hneď vrátime. Nič sa nedie, utekajte na sálu, ja sa vrátim ešte. OK. Prepáč. Tak hneď. Tá.